evidentne existuje celý YouTube žánr, že môj setup, kde ľudia ukazujú, že toto je môj počítač, že toto je môj stôl a to je niečo, čo sa dá spraviť v spánku a ja práve teraz spím, takže poďme na to. Spím, lebo do jednej ráno som natáčal videá pre Tailwind kurz stojac pri tomto počítači iMac 2019 3,6 GHz Intel i9 64 GB RAM Radeon Vega, ale čo je zaujímavejšie, je tento kus steny. Stojí mi počítač na vstavanom standing desku. Na čo to bolo pôvodne? Ako žer tak pri takej skrini, je to divne v rohu. Je to, ak keby im vystali tehly, tak si Roboš spravil art piece. Zložil si vlastné umenie a ja som na to položil počítač. Dole pod ním je ďalší počítač, ktorého jediná funkcia je držať PlayStation 4 nad zemou. PlayStation. Funkcia PlayStation 4 je držať ovládače, lebo nebolo by dobre, keby ovládače levitovali v priestore. Alebo ľudia by mali divné otázky, že prečo ti lietajú ovládače a kto to má vysvetľovať stále dokola a dokola, že hej, otvoril sa Vortex, nastala anomália, ak si hral hru Control alebo sledoval Twin Peaks, tak obe sú ľahko inšpirované mojim životom a koho to má baviť stále dokola vysvetľovať svoj životný príbeh, tak potreboval som to niečím podložiť, no. Plus PlayStation 4 je tam preto, aby sa Nintendo Switch necítilo osamelo. Nintendo Switch je môj najlepší kamarát a ublížim každému, kto sa na ňo škaredo pozrie. Myslím, že je jasné, že niečo so mnou nie je v poriadku, ale akože to je ešte nič, počúvať toto. Tento iMac bol niekoľko mesiacov v škatuli. Niekoľko mesiacov som sa pozeral na škatulu túto tu. A rozmýšľal som, ako hodnota mašiny uväznenej vo vnútri sa znižuje každým dňom bez toho, aby som sa jej dotkol, lebo nechcel som to odbaliť. Dokým nevymyslím a nenatočím unboxing. A to nie je spôsob. To nie je spôsob, ako žiť život. Jak idiot som vyrábal videá na maličkom MacBooku určenom na čítanie e-mailov tak dlho, až kým chudák nezhorel, doslova nezhorel zvnútra. Bol to môj dobrý kamarát? Teba raz pochovám. Unboxing je natočený, nie je postrihaný. Kým sa k tomu dostane, ľudstvo zabudne, že čo boli počítače. Budú príliš zaneprázdnení snahou narásť žiabre po tom, čo sa roztopí posledný ľadovec. Ale je to odpoveď na otázku, že či potrebuješ takúto mašinu strašne drahú na to, aby si mohol byť programátor, absolútne nepotrebuješ. Väčšinu svojej roboty som dokázal spraviť na tomto a toto je slabšie ako niektoré iPady. Stačí ti hocičo, aby si mohol programovať. Z tohoto kúta ináč vzniká vtipná kopka. Počas toho, keď nahrávam kurzy, všimaj tento obrázok. Z ľavej strany som občas ešte pritiahnem stoličku, kreslo a zahádžem to kabátmi. Na odhlučnenie, proste akože high-tech nahrávacie štúdio, kam sa hrá Baby Road. Jeden štvorec molitanu na stene, nech je vidno, že som profesionál. Nie, tu dole pod počítač som si chcel nechať vyrobiť krásnu drevenú dosku, ale potom vírus zavral všetky obchody a služby a celú planétu a namiesto toho som sem dal utierku. High-tech. No, klávesnica a myš bezdrôtové klasiky, ktoré sú pribalované k MacBooku. Nie, 15 rokov stará podložka pod myš, ktorá hostí každého bacila vymysleného prírodou. Tu pravdepodobne začal ten vírus, ináč ak na tým rozmýšľam. Inak Apple je preslávený dobrým dizajnom. Hej, a preto som rád, že vždy, keď potrebujem nabiť myš, musím ju obrátiť dole bruchom, jak mŕtvého škrečka a strčiť do nej kábel. A teraz ju nemôžem používať. It just works! Ale preto som rád, že mám túto srandu. Život na notebookoch ma naučil ľúbiť trackpady a touchpady. A tento môžeš nabíjať a používať zároveň. Revolučné. Ja, a to je celé, akože nič viac tu není, iba... čo je toto? Ďalší monitor a... ďalšia klávesnica a káble. Káble z toho idú, a keď tie káble sledujem, tak oni idú, počkej, kam idú tie... Tak toto je vážne naozaj počítač. Toto, a tam je mikrofón, a tam je... A toto celé je môj vlogging a streaming setup? To znamená, že budem musieť ďalšie video spraviť.